V poriadku. Vítam tu Babi zo Stupavy. Teraz ste mali ťažký zápas so Šalou. Ako sa vám hralo a čo rozhodlo v zápase? No, hralo sa nám fajn. Bola tam dobrá atmosféra. Rozhodne rozhodli fanúšikovia. Keď sme prehrávali, tak sme to dokázali otočiť a vyhrať o 2. Takže to bolo a hralo sa celkom slušne. Takže a rozhodli fanúšikovia. Fanúšikovia, čo boli tie kritické momenty, kedy sa lámal zápas? No, zápas bol ráno, takže sme boli asi trošku rozospaté. Bolo to... Keďže baby boli unavené, tak nevládali behať. Takže sme sa prebrali. No, keď sme už aj vyhrávali, tak to bolo také iné. Ten zápas bol dosť agresívny. Čo hovoríte na to? Na tú tvrdú obranu, ktorú ste preferovali? Tak tá podľa mňa pomohla, lebo to, čo sme zahodili v útoku, sme dokázali ubraniť. Baby ako protihráčky boli dosť silné aj agresívne, takže to bolo také, že sa hralo tak divne, no. Keď boli tak. Dobre teda. Vlastne vy ste teraz prvé v tabuľke. A aké máte ďalšie ciele na zápasy? No, cieľom je asi vyhrať ten rozhodujúci zápas, čo bude proti Dunajskej Strede a potom sa uvidí. S protihráčkami si dávame cieľ ísť pre zlato, takže dúfam, že sa to aj podarí. Dobre, Babi, tak vám držím palce a ďakujem vám za rozhovor. Takže vítam tu trénera Stupavy. Čo hovoríte na svoj prvý zápas sobotňajší proti Šale? No, tak tento zápas, myslím, že ľudia to určite videli. Bol to zápas vyslovene adrenalinový, ktorý sme nakoniec, hovorím, vynikajúco zvládli dievčatá, zase musím sa opakovať, je tam sila kolektívu, je to tam niečo nádherné, dokázali to zvládnuť, nemôžeme im niečo vyčítať. Bol to jeden z najťažších teraz zápasov, čo sme ako teraz doposiaľ odohrali, ale myslím, že to zvládli. Super. Čo hovoríte na tú agresivitu dievčat a na tieto výkony? S týmto je to pravda, bola tam. Ten zákrok, bohužiaľ, stalo sa to. Sú to dievčatá, majú svoj vek, prežívajú to tak a stalo sa to, no. Bohužiaľ. Kde boli tie kritické momenty v zápase, že sa otáčal stav z jednej strany na druhej, lebo Šala tiež bola celkom nabudená a proti včerajším výkonom tento krát podali veľmi dobrý výkon. Tam my sme dievčatám po prvom polčase, tam sme im povedali pár hrejivých slov a vlastne uvedomili si, že naozaj ten prvý polčas odohrali, to bol jeden z najslabších polčasov, čo odohrali na turnaji. Ale nakoniec schopili sa, zase musím povedať, je tam tá sila toho mužstva, schopili sa, dokázali to otočiť. Ja hovorím, iba veľká česť a týmto dievčatám. Čo poviete na výkon Šaly? Výkon Šaly určite sa zmenil, bol to ich, myslím, jeden z najkvalitnejších teraz zápasov na turnaji, teraz čo odohrali proti nám. Hovorím, bol to emotívny zápas to bol, bola tam aj určitá nervozita, bolo tam aj troška to, čo sa stalo, ale dopadlo tak, ako to dopadlo. No. Dobre, tak vám držíme do ďalších zápasov palce a ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.